Viem, že v programovom vyhlásení tvojom je napísané, že v tejto lokalite si sa zaviazal, že tam budú zriadené, myslím si, že nájomné byty. Samozrejme, v tejto lokalite, môžem to povedať? Samozrejme, je to tvoje programové vyhlásenie, ktoré si navrhol. Mne sa páči, že sa mení územný plán, že tam nebudú bytovky, ako si už niekedy dávno to navrhovala, aby tam boli bytovky, a ten územný plán sa menil raz. Druhýkrát sme vyprojektovali projektovú dokumentáciu na túto lokalitu, ktorá tiež prepadla. Stále mi tu absentuje nejaká koncepcia toho, že prečo teraz práve ideme meniť počas prípravy nového územného plánu. Už sme obstarávali, myslím si, že 3 aktualizácie územného plánu. Myslím si, že to sú vyhodené peniaze. Na toto územie určite nie. Pán poslanec, len si dobre spomeň, alebo si to nájdi, to za prvé. Za druhé, ty veľmi dobre vieš, a vieš to aj z Komisie územného rozvoja, prečo nie bytovky na tomto území. Ty to veľmi dobre vieš, a ja ti to potom pošepkám. Áno, je to tak, prečo nie bytovky? Nie len preto, aby tam nebola hradba na Malé Karpaty, pohľadu a tak ďalej, a že toto je zóna, kde môžu stáť len rodinné domy, ale je tam veľmi vážny technický dôvod. A druhá vec, projektová dokumentácia bytoviek je pripravená, môžeme ju použiť kdekoľvek, kedykoľvek, ak sa rozhodneme, a ŠFRB bude nápomocné, ak sa rozhodneme stavať ďalej sociálne bytovky, takže nič neskončí v šuflíku. A programové vyhlásenie nie je moje programové vyhlásenie, ale programové vyhlásenie tohto zastupiteľstva, ktoré za neho hlasovalo. A neminul som žiadne peniaze navyše, práve naopak. Lebo ak je tam napísané, že získaš do rozpočtu 300 000 a potom sa to predá za 330 alebo 350, tak žiadne peniaze som na to neminul. A ak som na niečo minul peniaze, tak len vďaka vám, lebo ste každú zmenu územného plánu museli schváliť zastupiteľstvo. Nie v tomto, ale v tom minulom. Takže nehač to na mňa. Dobre, poprosím, aby sme návrhová komisia dáme hlasovať. Nech sa páči faktickú ešte. Rozumiem tomu argumentu, dobre viem aj z Komisie územného rozvoja, prečo nemôžu tam byť bytovky, dokonca ja to kvitujem, že tam bytovky nebudú, lebo aj obyvateľia tej lokality, kde žijem, sa absolútne nestotožňujú s tým, aby tam boli bytovky a vôbec, aby sa aj toto územie aj do budúcnosti zastávalo. Ale otázka znie, ak rozpočet náš mestský počíta s príjmom predaja tohoto pozemku, pýtam sa, čo bráni tomu, aby tento pozemok, aj keď s tým nesúhlasím, aby bol predaný, ale pýtam sa, čo bráni predať tento pozemok pri aktuálnom stave funkčného využitia tej plochy. Je nejaký záväzok, že to niekto kúpi až potom, keď my zmeníme územný plán? Ja sa pýtam, čo bráni naplneniu... Tam nechceme bytovky, ja už naozaj neviem, či sme... Čo bráni naplneniu toho rozpočtu? Mne sa to zdá. Naplnenie rozpočtu, veď som povedal, že sú dva argumenty. Za prvé, prvý argument je ten, že tam chceme rodinné domy. Že chcú občania, s ktorými sme sa stretli, a už neviem, čo mám ešte viacej povedať, že tam je technický problém pre bytovky. Druhým argumentom je to, že ste schválili rozpočet, v ktorom je striktne napísané zisk, Malokarpatská ulica, toľko a toľko peňazí. Ak budeme čakať na schválenie nového územného plánu niekedy v októbri, v novembri, tak už v novembri, decembri nepredáme tento pozemok, jednoducho nepredáme. Nestihneme tú verejnú drážbu vypísať, zrealizovať technicky a tak ďalej. Takže tých 300 000, alebo koľko hovoríte, jednoducho v rozpočte nám budú chýbať. I ty mi povieš, alebo nám povieš, že nebudeš za to hlasovať, ale oberáš nás o pol hodinu planými rečami. Lebo toto sú plané reči. On má na to právo, preboha, už to nemôžem počúvať. Pán poslanec má na to právo, prihlásá ja dnes v prvom rade, a má na to právo, ale ja si myslím, že je absolútne dobre, pán Milinky pritakáva, dobre, jednoznačne má na to právo, aby nás tu pol hodinu oberal o čas, otázkami, na ktoré bolo zodpovedané hneď na začiatku, faktami, ktoré si môže overiť v územnom pláne. Ak firma Aurex nám doporučí ako zhotoviteľ územného plánu, nečakajte na, už to opakujem tretíkrát, nečakajte na nový územný plán, urobte zmenu, aby ste mohli pokračovať predajom tohto pozemku, tak ja už neviem, čo iné mám povedať, aký argument. Nech sa páči, pán prednosta, poďme hlasovať.
Ja len aby som trošku to objasnil, my sme hľadali právnu páku, ako zabrániť budúcemu investorovi, aby po kúpe tohto pozemku tam nemohol postaviť tie bytovky, ktoré naozaj nie je žiaduce, aby tam stáli aj vzhľadom na tú výstavbu, aj tie ostatné okolnosti.